Uhadni cenu tejto tenisky a vyhrať 10-eurový poukaz. Koľko si myslíš, že stojí táto teniska? Fúha, plus minus tak 800. 800, dobre. Skús ty tipnúť. Ja dávam tak, že cca 600, 700. Dobre, skús ty tipnúť. No tak tiež tak 600, 700. Tak vy dva ste mali správne, ste boli najbližšie. Takže vyhrávate 10-eurový poukaz obidva. Koľko stojí táto teniska? Ja si myslím, že budú stať okolo 800 eur. Keď pár, samozrejme. Áno, skúste trošku menej. Trošku menej. 750. Dobre, máme tam odklivku 50 eur, takže vyhrávate 10-eurový poukaz. Koľko si myslíš, že stojí táto teniska? Okolo 500-600 eur. OK, a ty? To isté. Skús dať iný tip, že kto bude bližšie, tá vyhrá poukaz. Ja neviem, 800 niečo. To bola si ty bližšie, takže vyhrávaš. Stojí 700 eur. Koľko si myslíš, že stojí táto teniska? Ja si myslím, že táto teniska stojí 600 eur. Skús trocha viac. 700. Dobre, získáš 10-eurový poukaz. Ďakujem. Nezabudnite sledovať Epic Sneaker. Sledujte.